Vítam vás v mojom druhom natáčaní, pretože v prvom som natáčala spikís a toto losovanie. A takže toto je môj časopis Vojtov Pet Shop. Tu je to číslo 2 a sú tu takéto obrázky. Prepačte za to svetlo, pretože mám tu zacúrnu, takže prepačte mi to. Takže potom tu sú takéto hádanky, počkajte, pretože to už dostala som 5 prsteňov a 10 samotky. Takto asi vyzerajú tie prstenie. Bude tu aj komiks. Tento komiks. Tento komiks. Už koniec. A toto je malý pán, ale je to síce plagát a sem ľadový medveď a mám tento. A tam je Vojtov Pet Shop. Prepačte za to svetlo. Nechcel som to fakt. Dobre. Takže takéto mačiatko akcií. Toto malečké zaostrím, to sú kreslené, to trošku zaostrím. Čakajte. Tak. A ideme ďalej. Toto založíme sem. Tu je sova snežná, tu len grónsky a tučňák cisársky a tu je taká polpička. Sem pomoc blíže tu niečo tak, takže tak asi som to prečítala, áno, že to je už jedno. Takže tu je nejaký psík. Sem je psík a tu sú nejaké skorky, čo to sú. Podľa mňa asi sú to skorky, ja neviem, počkajte to zaostrím. Dobre. Takže tu je potom nejaký roh. Tu je nejaká jašterica, neviem, že či toto je krokodil alebo jašterica. Toto je buď nejaká myš, alebo čo to je. Pozrite, aké má zuby. Neviem, že či by ste videli cestu svetlo. Sem je rozkošné přání pro kamarády. Tak som to prečítala, áno. Čo tu? To tak dám, áno, pretože urobila, ale vám to nechcem až tak čítať. A toto dievčatko sa volá Blight, keďže tu vidí vášny Blight. Tu je niečo takéto, napríklad, takéto hra, napríklad, ono má koláčik a už tu nie. Potom pucle, počkajte. Pucle, toto som už robila, tu som napísala lama, sen had, sen ot. Takže iného vtip. Potom tu niečo takéto som urobila bystré oko, ale toto ptáčika som nevedela nájsť, lebo sem ho nikde nevidím. Takže som ho radšej nepreškrtovala, pretože ja neviem. Potom tu je napísané, kde sú klobúky. A sem je to tretie číslo, keby som to mala, tak by som tretie číslo a sem asi potom. S týmto. Tu. Takže nechcem vám to čítať. A tu je koniec, čiže tu je takýto časopis a stojí 16,83 €. Malovanie so zvieratami. Dobre, no tak toto asi bolo všetko. Ďakujem, že ste videli moje video. Odprosím like, komenty napíšte tam dole a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Tak, čau, bajko!